Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Po babylonskom zajati Jechoniáš mal syna Salatiela. Salatiel Zorobábela, Zorobábel Abiúda, Abiúd Eliakima, Eliakim Azora. Azor mal syna Sadoka, Sadok Achima, Achim Elióda. Eliúd mal syna Eleazára, Eleazar Matana, Matan Jakuba. Z komentára Ruperta de Doic. Teraz je čas zamyslieť sa nad tým, ako sa zakončuje kniha pôvodu. Jakub mal syna Jozefa. Evanjelista nesledoval vetvu, ktorá siahala k tomu, čo splodil Máriu. Bol totiž presvedčený, že Mária porodila výnimočným spôsobom skrze vieru, alebo vďaka prisľúbeniu totiž tým, že počúvala a bola poslušná Božiemu slovu. Potvrdzuje tu aj sám Pán a chce, aby sme si aj my boli vedomí toho, čo povedal vtedy, keď istá žena zo zástupu pozdvihla svoj hlas a zvolala: blažený život, ktorý ťa nosila prsia, ktoré si požíval. Na čo on odpovedal: ešte viac sú blaženejší tí, čo počúvajú Božie slovo a zachovávajú ho. A na inom mieste hovorí: každý, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach, je môj brat, sestra i matka. Šťastní sú preto tí, ktorých duša, počúvajúc Božie slovo a zachovávajúc ho, stáva sa matkou toho istého Ježiša Krista. Aj keď podľa tela ich nemožno pokladať za otcov a predkov Ježiša Krista, no ešte šťastnejší sú tí, ktorí sa stali praotcami a rodičmi tak veľkého syna jedným i druhým spôsobom. Medzi nimi vynikajú tí dvaja patriarchovia, ktorých mená sú ohlásené mimoriadnym spôsobom už na začiatku tejto knihy. Syna Dávidovho, syna Abrahámovho. Božie mesto Sion, mohutným hlasom zvestuj svetu vznešenú pamiatku otcov, a my všetci vzdávajme úctu Abrahámovi, Izákovi a slávnemu Jakúbovi. S Júdom a Levim oslávme aj veľkého Mojžiša a obdivuhodného Árona. Všetci s Dávidom chváľme Jozueho a Samuela, piesňami zvelebujme pred sviatoho Kristov, aby sme od Neho obdržali milosť a svetu vyprosili Jeho milosrdenstvo. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Prídeli až, čo si kedysi zasadol na ohnivý voz Boží, i Bohom mudrý Elizeus spolu s Ezechiášom, Oziáš, raduj sa spolu s nimi, vy Bohom natchnutá čestná dvanástka prorokov, jasajte spoločne nad narodením Kristovým, všetci spravodliví piesňami ho ospevujte. Mládenci vždy blažení, čo ste rosou ducha uhasili plameň pece, proste Krista za nás, aby našim dušiam zoslal veľkú milosť. I teraz je vždycky na veky vekov. Amen. Zjavila sa Bohorodička Panna, na zemi od vekov prorokmi predpovedaná. Očakávali ju mudrí patriarchovia i zbory spravodlivých. S nimi jej v ústrety jasali šľachetné ženy, Sára, Rebeka, Ráchel i Anna, aj Mária, slávna sestra Mojžíšova. Tešia sa všetky končiny zeme, všetko tvorstvo plesá, že prichádza Boha živiteľ všetkých, aby sa v tele narodil a preukázal nám veľké milosrdenstvo.